Nehľadím na počty, to už povedal veľmi dávno. Nepriateľov sa nelákajme, na počty nehľadme. Oni síce tiež nehľadia zase na počty iné, a to finančné, ale to nevadí. Tak, dnešný deň pozerám, že nebudeme asi veľmi dlho, nakoľko asi nebude toľko nejakých diskutujúcich, ale nevadí. Hlavne, že pokračujeme a ukazujeme, že sme stále spolu, že ja verím vám a predpokladám, že vy veríte mne. Facebookovci bojujú za nás, tí už možno zvrhli 4 režimy zatiaľ, ale tá istota, ktorá tu visí, tá tu zostáva. Tá tu žiaľ Bohu zostáva, tu musíme vyriešiť. Nevidím na to. A pevne verím, že čím ďalej tým viac bude sem pribúdať ľudí a hlavne tú nedelu ukážeme národu, že boli sme aj kľudní a čo si sme chceli zatiaľ miery dosiahnuť, keď sa nebude dať, budeme musieť ukázať zase, že vieme byť aj iní. Napíšem to aj na Facebook, keď sa bude dať, vyzývam týmto v podstate národ, kto je s nami, aby zajtra od 12. hodiny, pokiaľ sa dá, výstražný generálny štrajk, aby ukázali národ, aby ukázal, že predsa len začíname sa prebúdzať. To by bolo krásne, rád by som to uvítal, keby upozornili všetkých na to, že tento národ už sa nedá tak len prefackávať a stále len držať hubu. To isté chcem povedať, že dúfam, že sa facebookovské vojny voči nám hádam pomaličky utíšia. Chcem povedať iba toľko k týmto veciam, že snažia sa nás všelijak spochybniť. Včera sa ma jeden pán dokonca pýtal, že už ani pomaly nevie, že kto som ja. No hlavne, že vieme, kto sme my. To je to podstatné. Ale chcem vám povedať, neverte tým, ktorí tam majú tie všelijaké niky, ako čo ja viem, digitálne vidly, alebo podobné nezmysly, alebo že tam sú kadejakí ľudia, ktorí majú 10 nikov a útočia akoby 10 ľudia na jedného. Pamätajte jedno, ja som tu, mňa si môžete skutočne ohmatať, a možno si ma neskôr potom ohmatajú príslušníci, ale to je už osud, údel náš revolucionárov. Chcem povedať toľko, že verte tomu, že my sme tu reálne. Tí, čo píšu, nad tými sa zamyslite, kto je to, čo je to a čo píše. Nad tými treba rozmýšľať, o čom píšu. Uvedomte si, že vy ste skutočne tieto záznamy, ja verím, že raz pôjdu do histórie. My sme, a vy ste súčasne toho, teda my sme účastníci prvého protestu, ktorý prvýkrát má množstvo vecí, ktoré tu doposiaľ neboli. Zoberme si občiansky tribunál. To tu ešte neexistovalo. To sme my spolu vytvorili, založili a budeme sa snažiť, aby fungoval. Presne tak, zmotníme ho. Môj kolega vám tomu ešte raz povie. To si treba uvedomiť. Že presne tak, ako kedysi krásne to povedal o tých partizánoch. Neboli ich milióny. Mne napríklad na Facebooku Jan Segeď, že Laurinec, a ty máš za sebou 2 milióny ľudí. Nie, oni tiež neboli milióny. Bolo ich pár tisíc. A bolo treba, aby zlegalizovali to, čo oni vlastne navrhli. A to sa postupne udialo. Aj my ideme tým procesom. Nemusí nás byť milióny. K nám prídu milióny. Nebojte sa, keď niečo dokážeme, koľky prídu. Jak som ja za vás bojoval. Jak som sa ja snažil. Jak som vám držal palce.
Jak som na internete písal za vás. Presne ako mi to teraz krásne jeden priateľ napísal. Keď budete mať úspech, prisvoja si ho všetci. Keď budete mať neúspech, budú sa len vám smiať. A preto hovorím, nedajme sa rozvyklať nimi. Ešte raz hovorím, ja som tu s vami v tej zime, trebárs tu už sme boli aj v daždi, môžete sa pozrieť na mňa, aj občiansky ukážem, ja som z očí v oči vám. Stala sa trebárs, jak sme sa minule bavili, tá chyba s tým memorandum, podpisom, ale my sme nespravili morálnu chybu. Morálnu chybu nerobíme. Administratívna chyba. A predstavte si, že vy ste prví tí, ktorí občiansky tribunál som spomínal, založili sme. Boli sme aj v RTVS-ke, vyzvali sme a pôjdeme znovu zajtra. Bolo by dobre potom postupne, keby sa aj pridali viacerí. Nech nás neignorujú. Nesmieme si my dovoliť spraviť tú chybu, že nás budú ignorovať. Ja som povedal jedno. Keď ma bude niekto ignorovať, po tom termíne, po 17. zapálim mu aj redakciu. Jednoducho, my nie sme žiadne ovce, že ktoré nás budú len tak hnať. Žiadni oblbčania. My sme občania. A preto hovorím, urobili sme množstvo iných vecí. Zoberte si 2 slohy hymny sme pridali, ktoré sú revolučné, ktoré vyslovene hovoria o tom. Slovensko vstáva, putá strháva, spomína o tej šable. Kto jak Slovák sa cíti, nech sa šable chytí. No, nemysleli tú šablu, keď ide niekto s krčmi, ale skutočnú šablu, že sa postavíme a ukážeme týmto votrelcom, keď bude treba. Toto je to hlavné. Tak preto vás vyzývam, verme si. My sme tu skutočne s vami, pri vás a nesnažíme sa len drístať do sveta, ale ozaj ukazujeme, že sme tu. Skôr neverte tým kadejakým nikom, kadejakým tým menám a ostatným veciam. To sú tí praví zločinci. Neviete ani, ktorý agent je to. Neviete ani, kto čo ako robí. Tak je to na nás. Skutočne my ešte sme prví, ktorí povedali celá vláda, aby odišla, aby parlament odišiel, aby generálny kamarát, aby odišiel. Ústavný súd, to tu ešte nebolo. Vy ste účastníci prvého takého veľkého protestu. A dali sme ešte termín, ultimátum prezidentovi v tomto smere ešte nikto nedal. Vy ste toho s nami účastní. A my záver toho protestu aj ideme nejako dokončiť. Nejde len o to, jak bolo doteraz kričať, len aj ísť domov a skončiť to. A o to sa nám jedná. Uvedomte si a buďte hrdí na to, že vy ste boli účastníci toho. A naposledy teda hovorím, držme sa. Zajtra alebo kedy povieme si aj, budem mať nejaké bližšie poznatky, povieme si o tom, ako sa dá potom aj brániť v prípade, keď by nejaké tie zásahy boli a to, tak to už si povieme o týchto veciach my bližšie. Tak ja som chcel len vám toľko povedať, verme si navzájom a nedívajme sa na to, že kto čo o nás hovorí. Bavme sa o tom, čo ja hovorím, čo ten hovorí, čo ďalší hovorí. Tak to bolo teda na úvod. Tak ešte raz vítam vás tu, som na vás hrdý a poprosím Jožka, keby prišiel sem medzi nás a zase vám niečo zopakoval z tých vecí, aby ste si uvedomili. A kto bude potom mať nejaké návrhy, my chceme aj tvoriť tie návrhy nejaké, tak nech sa páči, návrhy, ako by ste si vy predstavovali novú spoločnosť, odvetvia nejaké, čo by sa malo udiať.
Vy tvoríte, pamätajte si to ešte raz, vy tvoríte budúcnosť. Ďakujem. Vážení občania, ja vám spomeniem dôležitý dôvod, prečo sme sa tu zúčastnili a za akým účelom je všetka táto aktivita občianskych aktivistov a teraz už aj vás, občanov Slovenska. To znamená, aký je cieľ? No, chceme odstrániť vládu násilia, obnoviť suverenitu občanov Slovenska, zvrchovanú moc nad svojou krajinou. To je účelom. Poznáme spoločného nepriateľa. Viete, kto to je? Tak, systém. Dá sa aj uše vymedziť. Dobre, systém. Tyranský systém. No, uvedomte si, čo znamená princíp elit. Princíp väčšiny. Takže princíp väčšiny občanov Slovenskej republiky je nahradený princípom elit. Politická elita. Princíp rovnosti bol nahradený princípom nadradenosti. Oni vládňu, nie my. Je to vláda násilia. A sme povinní proti tomuto násiliu povstať. Je to ako SNP. Sme postavení partizánov. To znamená, 19.11. na tomto mieste sme schválili, alebo ustanovili a schválili občiansky tribunál. Je to dočasný, jediný, zákonodárny, výkonný a súdny orgán. To znamená, uplatňuje sa nepísané právo. To, ktoré si tu schválime, dojednáme sa. Parlament nemá právomoc. Našou úlohou je oslobodiť parlament. Parlament je najdôležitejší orgán v štáte. To je naša najvyššia moc. Je to naša budova. Treba ju oslobodiť. Aby sme si ustanovovali a schvaľovali všeobecnú vôľu. Naše blaho a šťastie. Takže 9.11. sme tu niečo schválili. A to platí. Prezident dostal ultimátum. 4. deň. Uvedomte si, že tu máme cenzúru. Krutú manipuláciu s vedomím nás občanov. Informácia je mocou. Akú máte moc, keď občania nevedia dôležité právne a politické skutočnosti? Prezident dostal ultimátum a médiá mlčia. Tak si uvedomte, že tu máte čo? Otrocký systém. Lebo média, to je strážny pes demokracie. Aby ste tomu rozumeli. Poznáte po niektorých, čo je obsahom toho ultimáta. Alebo to cítite. To znamená, chceme odstrániť súkromné orgány štátu. Pôjdu nabok, pôjdu pred tribunál. To znamená tribunál rozumu. Budeme ich súdiť svojim rozumom. Lebo iba človek vie rozoznať, čo je dobré a čo je zlé. Nie ich sudcovia, prokurátori. Ako povedal aj Milanko, generálny prokurátor. Aby ste si uvedomili ten význam, za akým účelom máme generálneho kamaráta. Lebo iba on môže podať obžalobu. Iba on. Žiadny súd nebude prejednávať. To znamená, že bez žalobcu nie je žiadneho sudcu. A teraz vám porovnám fašistický systém s našim systémom. Fašisti netrestali skutok, ale páchateľov. To znamená, že ak je páchateľom niekto z nás, ideme pred súd, prokurátor nás obžaluje. Ale ak je to politická elita, oni sa nedostanú pred súd. A toto mali analogicky aj fašisti. Tak vieme podložiť a založiť a obhájiť fašistický systém. Princíp elit, korporatívny štát. Viete, o čom to je? To znamená, ak nebudeme bojovať, tak už teraz je ohrozená fyzická existencia národa. Lúpeže, mučenie a úkladné vraždenie občanov bez majetku na ulici. Ja nehovorím o gorálkach. Smrteľné vážne veci. Tak si uvedomte, ako si nás vážia, keď to médiá neinterpretovali verejnosti. A pritom právo na informácie je základné ľudské právo. Takže my sme neni ľudia. My sme hovoriace veci podľa nich. Aby ste to vedeli. Zvieratá. Obyčajné, prasprosté zvieratá.
Takže je najvyšší čas, aby sme sa zobudili. A 17.11. sa zišli a prevzali svoje vlastníctvo, našu moc do držby, do našich rúk. Čo myslíte? Ktorý orgán? Na ktorom orgáne? Dneska sme boli na Mestskom úrade mestskej časti a boli tam aj tí pandrláci v uniformách. No, neželám vám, aby ste tam boli. Je to ponižujúce, ako sa s vama bavia. Ja by som sa s nimi nehral. To znamená princíp nadradenosti, hierarchia. Tento fašistický systém, ak tak môžem povedať, lebo som vám porovnal, v čom sa odlišuje, oni vôbec nerešpektujú ľudskosť. Zakrývajú sa maskou humánosti, to znamená ľudskosti, a láskou k bližnému. Tak myslím si, že cez tú vetu láska bližnému som kvalifikoval ďalšiu ideológiu v štáte. Tak si to zapamätajte. A my sme tu preto, aby sme uplatnili ten základný mravný princíp každej civilizovanej spoločnosti. A to je ideál ľudskej dôstojnosti. Zastaviť toto vraždenie, lúpenie a mučenie. Preto sa tu schádzame a dúfam, že každý vydrží, aby sme túto vládu, organizovanú vládu násilia zhodili a normalizovali slobodu, rovnosť, bezpečnosť, spravodlivosť všetkých v mene rovnosti a slobody. Takže ten tribunál, ktorý sme tu schválili, ustanovili v smere postupnosti, ustanovili a schválili 9.11., tak tým budeme vykonávať svoju právomoc. A vychádza to z toho vrodeného práva. Všetci sa rodíme rovní a slobodní. Je niekto z vás rovný s vládou násilia? Môžete byť slobodní, keď tu máme skorumpované a zvrhlé súdkyne, prokurátorov, vyšetrovateľky? Tak si píšte. Buďte radi, že stojíte na tomto námestí ešte, lebo oni sú schopní čohokoľvek. A môžeme to oslavovať, že tu môžeme takto vykecávať. Oni sú schopní čohokoľvek. Kto ich zastaví? Odpovedzte si na tú otázku. Iba my, organizovaná sila, ak sa dáme dokopy, tak môžeme uplatniť tú sankciu a vyvodiť ju. Budeme ich súdiť ako výnimočných zločincov s výnimočnými trestami. Ďakujem. Dobre, tak ďakujem, áno, uvítame teda ďalšieho, ale medzi tým by som poprosil, keď som spomínal, že sme objavili, teda ďakujeme jednej panej, ktorá nám poradila 3., 4. časť hymny slovenskej a ešte nám numerologicky vypočítala, že, a vyzerá to, že zatiaľ to vychádza, že prvý deň bude vraj veľmi dobre, potom to pôjde dole a odrazu to vyletí a vyšlo je, že 17. novembra bude zlom a náš dobrý zlom. Prospech nás. Tak by som poprosil, keby sme si pustili teraz tú 3. a 4. časť hymny, ktorá je skutočne revolučná. Dobrý deň, občania. Ja som zvyknutý takto rozprávať do svetiel, takže sa ospravedlňujem. A vôbec, ja radšej tak diskutujem za stolom, tvárou tvár a nie takto.
taktiež mi prepáčte, ak niečo bude nesúrodé. Chcel by som nadviazať na to, čo tu bolo povedané a možno odpoviem aj na otázky niekoho, že skadiaľ berieme tú legitimitu. Skadiaľ si môžeme robiť to, čo robíme. Ja sa zaoberám históriou. A si myslím, že o histórii to trošku viem. Nie toľko, koľko nejaký akademik. No ale v rámci štúdia a iných vecí môžem poprosiť o svetlo svietenie nejak. Príliš. Ďakujem. Výborne. Takže k tej histórii. Vládcovia, alebo nie takto, začnem ešte už od úplných začiatkov. Keď si všimnete, ako sa zvieratá chovajú, tak tam je vždy nejaký alfa samec. Takže my, ako ľudia, sme sa vyčlenili z prírody a začali sme si písať svoju vlastnú históriu. A teda začali sme vytvárať spoločenstvá, kde ten alfa samec nemal až takú pozíciu. Nemal pozíciu sily, nemal pozíciu moci, ale začalo sa robiť to, že ľudia v tom spoločenstve tolerovali nejakého vodcu. Lebo predsa pravidlá sa musia dodržiavať a niekto musel tie pravidlá aj uplatňovať v praxi, buď násilnou formou, alebo aj nenásilnou, ale predsa silou. A takto prechádzalo, Slovania sú toho príkladom, že Slovania vždy v svojom kmeňovom spoločenstve jednali v zhromaždení. Ak si pamätáte nejaké staré filmy, kde rozprávali a diskutovali, prijali rozhodnutie a knieža to rozhodnutie musel akceptovať. Knieža, ak mal vojsko alebo pri sebe nejakú silu, tak tu mal len na to, aby sa vysporiadal s vonkajšou hrozbou alebo s niekým, kto bol odsúdený ľudom. Nie na to, aby ľudia dostali od vojakov alebo policajtov po papuli. To nie, bez rozhodnutia zhromaždenia. Gréci sú nám toho príkladom. Staroveké Grécko, to neviem, či my sme to od nich prevzali, alebo oni od nás, ale už je toho trošku viacej zapísané. Bolo to tak, že oni mali zhromaždenia. Takisto. Mali ale aj nejaké výkonné orgány a mali aj ústavoprávne alebo zákonodárne zhromaždenie alebo zákonodárnu radu. Taký príklad Sparta. Mali zhromaždenie ľudu, potom mali Geruziu, Eforov a kráľov. Ale jednoznačne všetci robili prospech celého štátu. Ľudia sa rozhodli, že čo bude, ako bude na základe návrhu. Ale ľudia sa rozhodli. Nie to, že Efori sa rozhodli. Bolo obdobie, kde Efori si strhli moc, ale dlho to netrvalo. Ľudia sa rozhodli a ľudia to potom vykonali a akceptovali to. Čo sa stalo potom, že ľudia delegovali svoju moc na politikov a tí to začali zneužívať? To začína asi od Ríma. Takže, keď sa vrátim naspäť trošku k Sparte, bolo to tak, že ak ľud odsúdil nejakého politika, alebo efora, alebo úradníka, tak to odsúdil ľud. Nie niekto iný. A ľudia si potom niesli aj zodpovednosť za to. Takže si myslím, že toto, čo my tu robíme, má svoje korene v hlbokej minulosti, ale není to nič nezákonné. Keď si zoberieme teraz, koľko ľudí volilo vládnu stranu Smer. Ak to dá niekto do počtov, tak málo. A nehovoríme ešte o našom prezidentovi. Tiež, koľko ľudí ho volilo? Nevolil ho celý národ. Mnoho ľudí ani nevolilo.
Takže z tých, čo volili, nejakých 51% stačilo na to, aby bol prezident prezidentom. A to si myslím, že není správne. Takže je možné, že naspäť si môžeme zobrať svoju moc, ktorú sme delegovali politikom. Má to svoje zákonitosti, ale má to svoje aj korene. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Na margo nášho rečníka len toľko, že ospravedlňoval sa, pekne povedal a ospravedlňoval sa, že keď to nebude až tak vedieť. Ja si myslím, že to nie je podstatné. Radšej jeden pekný, úprimný prejav od srdca a povedzme aj s chybami, ako perfektný, klamársky, odrbávacký prejav Fica a celej vlády. Hovorme si, jak občania, pekne od srdca. Tak sa nehambite, príďte a povedzte, čo vás trápi a čo by sme chceli zmeniť. Tak poprosím ďalšieho a na margo toho len nezabúdajme, pamätajme si, piatok, sobota a nedeľa. A potom berieme si späť svoju krajinu. Nezabudnime na to. Žalvou síce vytunelovanú, zdevastovanú, a možno druhýkrát sa budú čudovať naši potomkovia, jak ste mohli tu vôbec žiť. Ale my im to ukážeme. Nech sa páči, Marek. Pekný večer prajem, ja sa volám Marek Baláš. Možno ste ma tu už niektorí videli, to nie je podstatné. A nie je podstatné to, aby som sa tuto ja ukazoval a vôbec niečo rozprával. Ja najskôr poviem takú informačnú vec a potom niečo k tomu, čo už tu bolo povedané a to, čo ja chcem vlastne povedať. Takže by som vás chcel poprosiť vzhľadom k tomu, že prebieha informačná vojna. Doslova a do písmena ste tu ľudia, ktorí ste určite vzdelanejší, než som ja. Ja mám len 4 triedy základnej 9-ročnej školy. Dobre, tak 3. A máš pravdu, lebo učiteľka ma lutovala, len z milosti ma pustila do 4. Chcem vám povedať, keď ja takýto sprosták, doslova sprostý ako táčky si uvedomujem, že prebieha informačná vojna, že je tu informačné embargo zo strany tyrana, zo strany politickej moci, ktorá nás tu všetkých zneslobodzuje. My tých možností veľa nemáme. Ako šíriť myšlienku uplatnenia svojho práva, občianskeho práva, prevziať svoj mandát, ktorý pochádza od občana, svoju moc do vlastných rúk. Preto vás prosím pekne, tu sú letáky, keby ste si ich brali. Keby ste si ich brali, prosím vás, domov, cestových rozdávali ľuďom, prípadne sú tam aj nálepky, plagáty, treba to zalepovať. To je náš taký partizánsky ešte z doby kamennej systém, ako môžeme ľuďom dať vedieť, že naozaj je tu niečo a niekto, kto hovorí, že oni sú tí, ktorí majú riadiť tento štát. Oni sú tí, ktorí majú tvoriť zákony v tomto štáte tak, aby slúžili tie zákony všetkým rovnako, bez rozdielu. A oni sú tí, ktorí majú aj vykonávať kontrolu nad dodržiavaním toho, či ten, kto je poverený vykonať také niečo, čo ten občan chce, či to aj robí. A tu už prichádzam k tomu, že čo chcem ja povedať ako občan. A teraz poviem, že prečo občan, pretože už aj tu v tejto verejnosti a zvlášť na Slovensku je úplnou prirodzenosťou, že či média, či verejnosť je dlhodobo manipulovaná v myslení a práve médiami a vyhláseniami politikov, že cigán nie len, že není občan, ale pravdepodobne už ani není človek. Je dokonca už asi aj pod úrovňou človeka, keďže v podstate už má nálepku asociála. Ja som tu není preto, aby som zastával
tých Rómov alebo cigáňov, ktorí naozaj sa správajú tak, ako sa nespráva ani zviera. Ja chcem povedať, že keď tento systém a táto genocída, ktorá tu vládne a ktorá je tu páchaná politikmi na slovenskom majoritnom národe, keď bude ešte pokračovať nejakých 20 rokov, tak slovenský národ, majoritná spoločnosť sa bude chovať a správať ešte horšie ako tí asociáli, ako tí cigáni. Budú sa požierať navzájom, hrísť medzi sebou a žiť doslova v bahne a na ulici už to máme možnosť vidieť. Ja len tú paralelu chcem ukázať a ja som tu aj z toho dôvodu, že viem veľmi dobre, čo organizátori a vďaka im za to, že sú a že začali vôbec túto revolúciu, tak som sa pridal k ním, aby som ja prispel ako občan Slovenskej republiky a zároveň Róm, ktorý sa narodil ako Róm, ale je občanom, štátnym občanom Slovenskej republiky. Ja som vlastenec, Slovenská republika je moja republika, nerobím si právo na vlastníctvo ani len zrnka pôdy, ale ak by bolo treba za Slovenskú republiku bojovať, pôjdem do prvej línie, aby som mohol brániť môj bratský národ, Slovákov, lebo aj ja som Slovák. A toto chcem, aby sme si uvedomili, lebo tieto rozdiely robia oni zámerne. Zámerne vytvárajú rasizmus, zámerne vytvárajú aj z organizátorov fašistov, rasistov, teroristov a ešte neviem, jakých istov všelijakých, len aby ten majoritný národ, tú verejnosť, na ktorú my informačne nemáme, mohli ovplyvniť a aby zabránili, aby ten národ dneska stál tu medzi vami, aby naplnil toto námestie, aby naplnil ulice, aby naplnil námestia miest, obcí, lebo to je práve tá zbraň. Vy, občania, celý tento národ je tá zbraň, ktorej sa oni boja. Preto máme cenzúru, preto sa nechce, aby tieto myšlienky, ktoré sa tu hovoria, ktoré sú realitou, ktoré sú faktami, sa dostali von. Buďme, prosím vás, pekne vlastenci a národovci a robme všetko preto, aby sa to dostalo tým ľuďom. Hovorím teraz o šírení tých informácií. Chcem sa vyjadriť k tomu, čo tu povedal vlastne Jožko na adresu teda toho občana a tej moci a toho spôsobu, že ako to uskutočniť. Žiadna iná možnosť tu není, len tá, že občan, vlastenec, národovec si vezme svoje právo, ktoré mu vyplýva z ústavy Slovenskej republiky, článku 32, a to je, že všetká moc v tomto štáte pochádza od občana Slovenskej republiky. Teda aj odo mňa, od cigáňa. A ja nedovolím jednoducho, aby môj mandát, občiansky mandát, moc, ktorá patrí mne, aby som ju ja odovzdal nejakému darebákovi, nejakému skutočnému cigáňovi, ktorý tu rozkráda celý tento štát, ktorý tu okráda celý národ, aby on mohol ten mandát, ktorý ja mu odovzdám, potom pošliapať aj spolu so mnou ako papier. Už to nikdy nespravím. Preto ako občan odpovedám, že akú si predstavujem ja spoločnosť, ktorá by mala nastúpiť po tejto tyranii. Ja si predstavujem, že tu bude občiansky systém, občiansky spoločenský systém, ktorý bude založený v prvom rade na láske, ktorá je podstatou človeka, podstatou ľudského tvora ako osobnosti. A z láske, z ktorej plynie múdrosť, úcta a hlavne morálka. Právo, spravodlivosť. Toto sú všetko atribúty lásky,
ktorú má človek ako podstatu v sebe. A teraz, keď si predstavíte, že či to je pravda, že či to človek naozaj takto aj žije a môže uplatňovať vo svojom živote, tak si uvedomujeme, že už nie sme ani tvorovia, už sme len netvorovia. Pretože oni to z nás jednoducho spravili. My už nedokážeme inak myslieť, len v tých intenciách, že niekto musí nado mnou vládnuť, niekto ma musí navigovať, niekto mi musí niečo hovoriť, ako ja mám konať, čo mám robiť a čo robiť nemám. Dosť bolo. Ja viem, čo mám robiť. Ja mám vykonávať všetko tak, aby ste sa vy, ktorí ste okolo mňa, mali dobre. Aby som vám neškodil. Teda ak hovorím aj o cigánskej otázke, ktorú tu budem vlastne sa snažiť zastupovať a riešiť, tak som plnohodnotný, právoplatný občan Slovenskej republiky a žiadny rómsky alebo cigánsky problém v tomto štáte neexistuje. Nikdy nebol a nesmie byť. Neexistuje, aby si tá banda zlodejov v Európskej únii aj vo všetkých iných štátoch členských, len preto, že chce bohatnúť, okrádať vás, ale aj nás, občanov, Rómov alebo cigáňov, to je jedno, a aby dostávali napríklad to, čo aj teraz prišlo do Slovenskej republiky, že od 1.1.2014 do roku 2020 do 31. decembra 2020 má táto vláda rozkradnúť 300 miliónov eur, ktoré sú čerpané na etnickom a rasovom princípe, na cigáňov. Odmietam, aby mi niekto dával peniaze za nič. To nie sú peniaze cigáňov. To nie sú peniaze Rómov. To sú peniaze občanov nás všetkých. Tie peniaze majú slúžiť na odstraňovanie chudoby, biedy, na rozvoj zamestnanosti a na mnohé iné veci, ktoré tu jednoducho nie sú. A v tom prípade chudoba nepozná rasu. Chudoba nepozná žiadnu vieru alebo niečo inšie. Takže na rasovom princípe nás nikto deliť nebude. A my odmietame, aby sme čokoľvek dostávali tu zadarmo. Ja chcem prácu, prácou sa chcem živiť, ja chcem dostávať takú mzdu, aby som mohol slušne žiť, aby som nemusel kradnúť, keď chcem prežiť, a aby som mohol nebyť príťažou spoločnosti, ale naopak, aby som tú spoločnosť svojím konaním posúval dopredu. Takýto si ja predstavujem spoločnosť v budúcnosti, kde nebude nado mnou niekto párovať a vládnuť, ale kde mne bude niekto slúžiť. Ja by som chcel a bol zvedavý, ktorý z tých politikov, ktorí tam teraz sú, by v budúcnosti, a ja viem, že to dosiahneme, keď padne tento režim a nastúpi režim priamej demokracie, ktorý z nich pôjde slúžiť, nie vládnuť, a slúžiť len tak, že občan ho bude môcť kontrolovať, že občan mu bude dávať príkazy, aké má kompetencie a právomoci a tie nesmie prekročiť, a že bude mať aj trestnoprávnu, aj hmotnoprávnu zodpovednosť. Verte tomu, že ani jeden z nich sa do funkcie tlačiť nebude. My budeme mať problém, aby sme mali poslancov v Národnej rade, svojich vyslancov. Lebo to nebudú žiadni vladári, to budú služobníci. Služobníci národu. To nebudú platy, za ktoré budú môcť chodiť na výlety k moru a neviem kade, tade. A jednoducho potom sa uvidí, kto je vlastenec. Kto je národovec. Kto naozaj srdcom chce slúžiť národu. Kto s hrdosťou pôjde zadarmo urobiť niečo v nejakom úrade, alebo urobiť niečo na súde, alebo na prokuratúre. Keď to nebude o peniazoch, keď to naozaj bude o službe inému. Ja si predstavujem takýto štát, takúto formu správy a ja chcem takúto. A preto som tu spolu s vami, aby sme to uskutočnili. A viete, čo vám poviem ešte na záver?
To malinké Slovensko, ktoré ani na mape nevedela nájsť Mária Terézia, keď hovorila o horných úrach, toto malinké Slovensko dáva signál nie Európe, ale celému svetu, aby zmenilo myslenie. Aby zmenilo myslenie každý sám sebe a národy, aby zmenili myslenie. Nie vládu a panovačnosť, ale službu a spájanie sa v láske, pravde, slobode a na základe morálky. To tu ešte žiaden národ nevyhlásil. To tu ešte žiaden národ neuskutočnil. Ešte nikde na svete, nikde sa nezišlo 15-20 ľudí, aby to kričalo do mikrofónu. Vy ste prví, to malinké Slovensko, ktoré nenajdu na mape. Toto je národ velikánov. Vy ste velikáni, ktorí ste tu. Máme tu prvého malého revolucionára, možno bude veľmi veľký, uvidíme. Chcem sa k vám prihovoriť. Aj vám niečo na konci zaspieva. No tak, ja by som chcel. Či poznáte Kapuru? Ale dúfam, že ju poznáte. Lebo keď ju poznáte, ale keď ju poznáte, tak by som ju vážne nemuseli zaspievať. Ale je tu jeden háčik. Keď ju poznáte alebo nepoznáte, tak mama ju môže zaspievať alebo nemôže. Tak odpovedzte mi. Tak, ale musí mi odpovedať. Tak poznáte ju? Tak dobre. Kapura, kapura, na kapure vráte. Ja mu nejlepší, teraz za ňou máte. Hej, ja teraz mu prišla, hej, doma do rozuma, že ja mu najlepšia krajírečka úla, že ja teraz mu prišla, hej, doma do rozuma, že ja mu najlepšia krajírečka úla, ale to no tak, dobre, tak som vám zaspieval Kapuru, ale to je Kapura z našej zeme. Viete, čo je to zem? No tak, zem je to, že tam rastie tráva, tam rastie, totiž tam stavajú byty na zemi. Samozrejme, že chodíte po zemi. Toto je otázka, ale najdôležitejšie je, že by som vás chcel zaspievať tri piesne. Teda, totiž, no tak, skúsime toto. Kolokolorinské za 4 línske, koloko nám povalalo a do vody popadalo, urobilo vás. Vezme si kolibírku, zaprave sa ešte chvíľku a to kolo spravíme, tak sa zatočíme! A vláda urobí bác. Ale už to kolo neopravíme s nimi.